Chaos nemôžeme chápať len ako fyzikálny pohyb, ale chaos máme v spoločnosti. Chaotické sú naše myšlienky. S chaosom sa proste stretávame denne, ani si to neuvedomujeme. A keď sme sa ešte spojili ako vedecká hračka s prírodovedným oddelením Stredoslovenského múzea a oni prišli s témou stratégia prežitia Švábov, že je chaos, tak už nám bol úplne jasný spoločný projekt. Chaos môže mať v prírode viacero podôb a môže byť aj užitočný. Napríklad môže zachraňovať aj životy, pretože keď sa cítia šváby bezprostredne v takom nebezpečenstve, tak vlastne môžu začať prejavovať také chaotické správanie, kedy vlastne behajú zo strany na stranu a vtedy ten predátor nevie presne určiť, do akej miery ich má vlastne chytiť. Snažíme sa vysvetliť ľuďom, že nie je šváb ako šváb, ale niektoré druhy sú naozaj veľmi zaujímavé svojim správaním, svojim výzorom a sú veľmi dôležité aj pre ekosystémy našej planéty. Pridali sme k nemu zo pár vedeckých hračiek, v ktorých je znázornený alebo v ktorých je demonstrovaný predovšetkým chaotický pohyb. Napríklad chaotického kývadla, magnetického chaotického kývadla alebo trebárs rozhodovadla. V našom stánku pravda, že návštevníci neuvidia len šváby, ktoré vedia chaoticky behať, ale aj nejaké zaujímavé druhy, ktoré chováme aj v našom múzeu. Sú to napríklad madagaskarské syčiace šváby a množstvo druhov, ktoré pochádzajú zo subtrópov, trópov a niekedy by ani ľudia nevedeli, že to je vlastne šváb, sú je pekne sfarbené a podobne.